Dobrý deň. Vítam vás pri sledovaní našej Rybár Krásno TV. Dneska si zostavíme prvý návezec, je to návezec na feeder a budem vás aj zároveň týmto touto časťou sprevádzať. Takže na feederový návezec potrebujeme monofilný vlasec, nožničky, fidrovú gumu a fidrovú slamku, fidrové krmitko a háčik. Takže začíname prvou časťou, čiže máme tu zvláštnu vec, je to fider guma a vo fidrovej slamke, ktorá keď sa nahadzuje, tak nám pomôže odpružiť na stranu. No, takže začneme. Pred krátkou času som si ju pripravil, pretože nemal som toľko času, aby som to mohol robiť pri vás. Takže zoberieme si monofilný vlasec. A záleží už od vás, aký budete chcieť, lebo záleží na aký druh ryby pôjdete. Takže odvinieme si. Dajte si aj pre istotu na rezervu. Zaistite si. Tak, naviažeme si háčik. Ja používam háčik s lopatkou, pretože je to menej náročná, na feeder sa rád používa. Takže spravíme si 8 ovinov. A teraz to prevlečieme očkom a zaistíme háčik. Je dobré, keď ho dobre utiahnete, pretože sa vám môže niekedy vyvliesť. A teraz dotiahneme na lopatku. Tak. Prebytočný silon si odstrihneme. Necháme si tam pre istotu 1-2 mm, aby to malo pevnosť. Výtok dáme preč. Takže dáme si takú dlhšiu časť. Tam si ho odstrihneme. A spravíme si očko. Tak. Máme spravené očko. Zasa odstrihneme prebytočný silon. To i nepotrebujeme. Zasa necháme 1-2 mm pre pevnosť. A túto fidrovú slamku vždy si musíte otočiť dlhšou časťou nahor, pretože pri nahodení sa veľmi opotrebuje a potom vám krátko vydrží. Takže dáme si iba na jeden háčik, čiže prevlečeme spodným očkom. Držíme.
a preťahneme cez očko. Je to veľmi jednoduché, ale zase má to dostatočnú pevnosť. Takže tu máme naviazaný háčik na našej fidrovej gume. A môžeme nám dávať rôzne nástrahy, záleží od toho, na ktorú rybu ideme. Ja používam, keď chodím na lovno saľa, tak používam buď biele pufinky, alebo tie snakové pufinky, alebo ako keď sa mi dá, tak používam kostné červy, alebo aj žlté pufinky. Takže ešte si tam dáme krmítko. To je veľmi jednoduché, pretože si tuto otvoríme iba závorku. Vkozme nám tam krmítko, zaistíme. A je to hotovo. Takže takto vyzerá naša feedrová montáž, ktorá sa používa na lov feedra. Ja túto montáž používam, keď idem napríklad na druhý riek Kysuca, Váh a rôzne iné. Veľmi sa mi osvedčila, keď chytám napríklad nosáľa alebo rôzne iné druhy rýb. Napríklad mrena severná, nosáľ, sťahovavý, podústva a rôzne iné. Takže ďakujem vám za pozornosť a uvidíme sa pri ďalšej montáži alebo rovno pri love rôznych druhov rýb. Ďakujem za pozornosť.